poslednom čase ste mnohí na Slovensku zaregistrovali, že pozície vašich webov rôzne skáču. Google od konca septembra, ale niekde sa to prejavilo aj neskôr v polovici októbra, zdá sa, že AB testuje výsledky vyhľadávania. Znamená to, že dvaja ľudia pri hľadaní rovnakého slova alebo frázy vidia dva rôzne výsledky. V tomto prípade to však nie je personalizácia výsledkov. To znamená, aj keby ste si pozreli podobné hľadania alebo rovnaké hľadania cez režim inkognito, bez akejkoľvek vyhľadávacej histórie, bez prihlásenia, vidíte povedzme v rôzny čas počas dňa rôzne výsledky, rôzne pozície toho istého webu. Kedysi bol pôvodný stav známy aj pod frázou Google Dance alebo Google Dancing, keď počas aktualizácie algoritmu pozície pomerne divoko skákali a web sa dlhodobo neumiestňoval stabilne na hľadanú frázu na rovnakej stránke výsledkov. Myslím si, že ten AB test, ktorý Google robí s výsledkami vyhľadávania, je momentálne zameraný hlavne na zámer používateľa, ktorý vyhľadáva. A teda sa snažia ponúknuť viac relevantné stránky práve pre daný typ hľadania. Čo nám z týchto testov vyplýva, alebo čo nám vyplýva z tejto nestability pozícií, je najmä to, že sa nemáte zameriavať na pozície ako metriku, dôležitú pre optimalizáciu pre vyhľadávače, ale naopak máme sa zamerať skôr na samotné konverzie alebo na organickú návštevnosť. V prípade, ak napríklad došlo k poklesu alebo nejakým výpadkom pozícií a návštevnosti, zamerať by ste sa mali hlavne na kontrolu technického stavu webu, či je všetko v poriadku, či obsah sa snaží naplniť zámer vyhľadávajúceho.